Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. O platoch zdravotníkov nemajú rozhodovať ministri. Komentár na blog 5. decembra 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Ak by sme zdravotné služby my všetci nepotrebovali, bolo by rokovanie ministra financí so zdravotníckymi odborármi zábavnejšie ako majstrovstvá sveta vo futbale. Škola psychológie, vyjednávania či teórie hier. Jedni nadsadia, druhý podsadia. Jedni v nesprávny moment zaváhajú a druhá strana šikovne vymení ponuky. Závratne pridá, ale takým spôsobom, doslova keš v obálke, že druhá strana to nemôže prijať, ak si chce zachovať tvár pred zvyškom krajiny. Novinárske otázky ohľadom čerstvo skončenej platovej anabázy lekárov sa točia okolo dvoch polôch. Na jednej strane bude to stačiť, na strane druhej neprehnali to tí odborári už trocha? Koľko je správna, spravodlivá, férová suma, Dáme rovnako ako Češi v eurách, alebo radšej v pomerek priemernej mzde. A koľko by mal byť pomer miest sestier? A čo ambulantní lekári? Tí väčšinou zamestnávajú sami seba, teda sebe si aj platia mzdy. Ako dosiahneme, aby sami sebe zaplatili viac? Pritom diskusia o konkrétnych sumách vôbec nie je podstatná. Porovnávanie s tým, alebo oným je len hra, skutočné číslo vznikne ako na tureckom bazári. Šikovnosťou a nešikovnosťou predávajúceho a kupujúceho. Jednoducho sa vytiahne z klobúka a za 2-3 roky sa bude riešiť zas a potom znova. Regulácia cien a centrálne plánovanie zlyháva a produkuje neefektivity, či je to výroba toaletného papiera, maďarské benzínky alebo celoštátna dohoda o mzdách konkrétnej skupiny zamestnancov. Problém je, že o mzdách rozhoduje centralizovaná byrokracia, nie tí, ktorých sa skutočne týkajú. Zamestnávateľia a ich klienti, teda pacienti a poisťovne. Aha, ten za strepe. Nemocnice si predsa samé od seba nemôžu zvyšovanie miest dovoliť. Áno, to je pravda. Tu je zároveň skrytý kľúč k zlepšeniu. Problémom systému nie sú mzdy, ale to, že v socializovanom zdravotníctve nefungujú mechanizmy, ktoré spájajú rastúci dopyt s rastúcimi príjmami a tým s rastúcou produkciou. Ako to dosiahnuť? Zadefinovať produkt verejného zdravotníctva, nárok, odhadnúť jeho veľkosť a vývoj v čase a tomu prispôsobiť celkový balík financií na jedného poistenca nielen na aktuálny rok, ale aj v strednodobom výhľade. Na najvyšších miestach sa má vyjednávať o celospoločenskom balíku peňazí pre zdravotníctvo, jednanie o mzdách zdravotníkov má prebiehať na úrovni zamestnávateľov. Zamestnávateľ, teda nemocnica, zase potrebuje dostatočnú výšku príjmov na prevádzku aj kapitálové investície, aby nebola ekonomicky nesvojprávna ako dnes. Výsledok nikdy nebude dokonalý. O rozpočet sa pravidelne naťahujú aj v štátoch na západ od nás. No lepšie ako súčasný stav neustálych injekcií, odlžovania a mikromanagementu finančných tokov v sektore.